cítiť, že život sebou zamestná. Keď ťa podúte do klubu posledný, vieš, kde ma môžeš nájsť, budem práve tam. Keď som čakal toľko prázdnych dní, povítiš so svýznu chod, holí nad nami. Yeah.
Vážení priatelia, dovolte mi, aby som vás znovu spoločne pozval na odpočítanie posledných sekúnd tohto roku. Až bol taký trošku horší, tak nech sa to s ním stratí a ten nový nech je oveľa lepší. A máme to tu, priatelia, za chvíľočku ideme na to, pretože posledných pár sekúnd spolu odpočítame. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, šťastný a veselý 2017! Yeah.